Keď som nastúpil na pozíciu viceprimátora mesta Žilina, vrcholila energetická kríza. Ceny energií vystrelili na mesiac. Pre predstavu, Žilina ročne spotrebuje zhruba 10 gigawatt hodín elektrickej energie. To predstavuje náklad asi 2,5 milióna eur. Náklady na energie sa znásobili a my sme sa s tým museli vysporiadať. Preto sme založili energetickú spoločnosť mesta Žilina. A do nej sme stiahli naozaj kvalitných ľudí. Vlada Brezányho, ktorý šéfoval energetike slovenských železníc. A zároveň ako bývalý generálny riaditeľ vodohospodárskej výstavby doslova postavil vodné dielo Žiliny. Rovnako Juraja Králika, ktorý šéfoval Žilinskej teplárne. A spolu sme sa pustili do práce. Len na výmene žiariviek verejného osvetlenia sme ušetrili 53% nákladov na elektriku. Predtým nikto neriešil, kde a koľko energií sa spotrebuje. My sme zaviedli dôsledný energetický manažment, dostali sme naše energie pod kontrolu a ročne tak šetríme 100 000 eur. Nastavili sme efektívne a flexibilné obstarávanie energií, vďaka čomu vieme zamedziť výkyvom na trhu. Začali sme stavať fotovoltaické elektrárne, vlastné zdroje elektrickej energie. Dnes ich máme postavených už 5. Od PIKy sme postavili komunitnú energetiku v našom meste. Učí sa od nás celé Slovensko aj Čechy. Zaviedli sme zdieľanie prebytkov vyrobenej elektriny, vďaka čomu sme získali aj prestížne ocenenie od Asociácie udržateľnej energetiky SAPI Energy Awards 2025. Len týmto krokom sme znížili návratnosť investície do elektrární až o neuveriteľné 3 roky. Zásadným spôsobom sme tak zmenili matematiku a návratnosť energetických investícií v našom meste. Takto sme skrotili mestské energie a šetríme obrovské peniaze.